Máme tu dnes krásne ránko. Tak, som veľmi rád, že si sa mňa kúkol to porno. Dobre, tak to by sme mali, tak oko. More. A my čo sme sa tam kurvili v tom dome, alebo čo? Honili si nás za... Asi, tak Čo sa robí? Čo sa robí? Aha, dvere som ti zabudol. No, dvere si mi zabudol, no. Posratý za paparáci, kvôli nim ťa nezamykam. Aby nám tu nelezli a nekúkali, čo kúkame. Tak nech sa páči, môžeš ísť. Ďakujem. Ďauko. Dovi. Tak. Nožík. Taký štetec. To ten čo stvára? Nejaké kokotiny. Rebeň. Mi treba učesať vlasy, lebo vieš, mám hrozne zlé vlasy. Preto mi ich treba učesať, no. Á, flaška whisky. Ty boha, dobrý alkohol. Ale to som už môžem vyhodiť tú flašu. Boha, dobrý alkoholik, ty kokos, on tu tam všema celú skriňu by tam mohol mať. More, ty máš... Aha, leží, čo tam mám. Ty máš celú skriňu, no moje, aha, tu máš kľúč. Lízanú. Dobre, už odkladám veci, no. Celý vercek. Boha, naraz čo urobil? Pozriem sa, kde je. Nevidím ho. Jebe, fakt, jebe, pána boha. Neviem, kde je ten kľúč. Tomu jebe. Boha, počkaj, nevidím ho. Kurva. Je tam Majak v riti. Aha, tu. Niekedy som si vykradol auta. Ukáž sem. Bar sa ti to nejak nedarí, daj to sem, ja som profik na to. Tak, vyskúšame. Boha, naraz. Mydlil som bar veľa ruky s mydlom. Mydlí sa mi ric. Počkaj, to zvidím. No, co tu máme? Nožík. Otvoríme si nožík. A skúsime to vypáčiť s nožikom, no. Jeci boha. Ježiš boha, nožík sa mi zlomil. Hlavná, že 300 eur sa nenaplatil, boha chuj. 100, 500. No, skúsme to s hrablami dahať, tie budú pevnejšie. Boha. Mater ťa potrpe. Tak, ty si kokot. Tie hrable nepomohli. Krompač nikdy nesklame. Tým sa vždy dá najlepšie. No, tak ty si kokot. Ticho, Na teba sa nedá pozerať, jak ty pracuješ. Tak soráš, Kofre všetko. dostal som z krompáča, no moje triesku do ruky, tak som pustil. Dobre, idem po tyčku. Á, nejaké hodiny. No, ale už idú. Chuj, nerež na hodiny, do prasa hľadaj. Mám reťaz. Aha, tam z kundy vychádza tyčka. No, vidíme čo to je. A iné je vedo. Dobre, dajme to sem tu do zadku. Robíme to najjednoduchším spôsobom, ako sa to dá. Dvíhaj. Jo, tak idem. A tam, jak to vychádza hore. Joj. Aha. Boha, toto je ale černoté, jak Už len teraz ísť do diery. Majak v piť. Majak v riti. Počkaj. Počkaj. No ideme sa pozrieť do tej tmy, že čo tam je vlastne. Fuj, to je smrad. Aha, tyčka letí. No. Krompáč. Krompáč, kopaka. Á, kľúčik. Kľúčik. Boha, nie. Jebem. Jebem kľúčik. Ty si taký hamaný. Teraz je pre zmenu tu dole. Druhá strana. Počkaj, ja ju dám. Tu je na vrchu. Ja to dokážem, ja ju dám dole. Ja ho zoberiem. No to neviem. Nesom si tým istý. Opa, tam niekedy som hádzal. Sleduj, aha. Mám to tenké ručky. Aha, pozri, tam to dole. Do prčic. Dávaj, dávaj, pomôžem ti. Dávaj, ty kokot. Ale ty sa nemal pustiť, ty si mi ho mal vyťahnuť. Ja som kľúčik mal v ruke, ale mňa držal ten kanál. Počkaj, idem ja tam.
Fuj, to je smrad, fuj, aký opičinec. Budem smrieť ako kus hovna do ryti. No, daj sa ten kľúč. Dávaj rýchlo, aby tu poviem, že to je v koncentračnom tábore. Ďakujem za kľúč. Počkaj. Tvoju ruku tam nechám. A vás! Boha naraz tu mater, podrpána. Ja nechcem prísť o ruku. Rýchlo ma dostať odtiaľ von. Fuj, ja sa tu udusím. Neudusi sa tam, budeš v poriadku. Ty kokos, No, poď hore, poď hore. ti jebe, neťahaj ma. Veď mi ruku otrhneš. Dobre, idem dole, idem za tebou. Kto to tam je? A to si ty. Ďakujem. No, Počkaj, ty chuj, ty si to zasekol. No počkaj, nie, ja som sa tam zasekol. nie, ja som za to zasekol. Chuj, rýchlo von. Boha, tu naraz nechcem takto sa naveknúť. Fuj, ten smrad, zadusím sa tam. Som od hovna. Zadusím sa tam, ty kokot. Dávaj, heď som od hovna. Ja som odol na celý. Budem sa sprchovať. Boha, aspoň hlavne, že ten kľúč máme. No, do piči. Ešte ten druhý kanál. Druhý kanál treba pozatváriť. Bo tam je nejaký cyklista pôjde a No, Žaneta na dávaj, bicykli. no. Bude Žaneta na bicykli zase vyjebe na písni. Tak sme si to Ďakujem za spoluprácu. sme si potuckali. No a ideme každý do svojho domu. A už sa ponauč, ty chuj. Čauko. Boha Máriu, ja ho jebnem. Do Krista Maria. piči, to čo bolo? Ja som nevidel, že čo to bolo. Ty si normálne, že inteligentný, pretrtkaný, zatrtkaný, otrtkaný, natrtkaný a neviem aký idiot do boha. No teraz neviem, jak sa dostaneme. Ja tam nevlezem. Ja už tam nepôjdem. You ready?